Rame, vítajte na dnešnom webinári Online marketingová stratégia v Kocke. Je to webinár, na ktorom máme rekordný počet prihlásených alebo zaregistrovaných, až nám skoro vybuchol Zoom. Z toho limit na Zoome je 500, ale my máme rekord v prihlásených, čo je 300 ľudí. Z mojej skúsenosti sa na každý webinár reálne potom pripojí polovica, presná polovica, tak som zvedal, či sa to udeje aj dneska. Budem vás priebežne informovať, takže vedzte, že dnes ste tu sami v tento letný deň. A dnes sa budeme baviť o online marketingovej stratégii. To je niečo, čo z mojich, myslím, že 16-ročných skúseností z digitálneho marketingu môžem povedať, že som málokedy videl niečo také ako marketingová stratégia. Takže uvidíme, aké skúsenosti máte aj vy. Budeme veľa interagovať s vami. Najprv by som nie vás, ale nás dvoch rád predstavil. Dnes budeme s vami dvaja. Moje meno je Jan Laurenčík a je tu so mnou moja kolegyňa Vicky. Obidvaja sme konzultanti v Basta Digital. Basta Digital je výkonnostná marketingová agentúra. Keby ste chceli s nami prepojiť na sociálnych sieťach, tak neváhajte. Linky na naše profily na sockách nájdete na týchto dvoch nasledujúcich slajdoch, čiže toto je môj, toto je Vickin slide. A jeden som preskočil. Skôr ako začneme hovoriť, tento webinár nahrávame, čiže keby vás to niečo prinútilo aj po 5 minútach odísť, tak vedzte, že dostanete nahrávku a prezentáciu takisto. Keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak najlepší spôsob na to je ísť na Slido, slido.com, či už cez desktop, alebo notebook, alebo mobil, alebo možno máte aj appku, napíšete tam kód udalosti stratégia, alebo si naskenujte tento QR kód, čo vidíte práve na obrazovke a hodí vás to tam. Oplatí sa byť na Slido počas celého webináru, lebo budeme mať tam na vás rôzne otázky. A tým, že máme tu dneska celkom veľkú vzorku marketérov, marketérok alebo ľudí, ktorí sa o marketing zaujímajú, tak možno, že aj, nie že možno, že, ale určite aj tie odpovede budú celkom zaujímavé, keďže je tu viac ľudí, budú výpovednejšie. Poďme sa pozrieť na také základné veci, keď sa bavíme o strategii všeobecne, alebo o biznisovej strategii, alebo o marketingovej strategii, tak sú tam nejaké veci, ktoré sú z nášho pohľadu povinné. A ja som si tu požičal obrázok od agentúry Levosphere. Levosphere je agentúra, ktorá sa vyslovene na marketingové stratégie zameriava. Ak sa nemýlim, tak takmer nič iné ako veci ohľadom marketingovej stratégie z rôznych uhlov pohľadu a do rôznej úrovne detailu. Myslím, že takmer nič iné ani nerobia. Takže sa na to špecializujú. Čiže keď niekoho z vás zaujíma marketingová stratégia veľmi, veľmi, tak možno, že sa oplatí ich aj sledovať. Ale tento obrázok som si požičal kvôli tomu, že je podľa mňa dosť výpovedný v tom, čo to vlastne stratégia je. Čiže takou povinnou ingredienciou každej stratégie je vedieť, kde sa nachádzam, kde sa chcem dostať, to je ten cieľ. A stratégia nie je nič viac a nič menej ako plán, ktorý si stanovíme, ako sa do toho cieľa dostaneme. Vidíme to aj na tej zubatej ceste, že tá cesta môže byť kľukatá, tých cieľov, ako sa dostať do tej finálnej našej vízie, môže byť viac, ako sa vlastne v čase môžu meniť. Čiže to je vo všeobecnosti stratégia. Chceme sa vás spýtať, aktuálne vás tu je vyše 115 zhruba. Chceme sa vás spýtať, či vaša spoločnosť má vypracovanú marketingovú stratégiu. A ideálne, keď odpovedáte samozrejme úprimne. Vicky, teraz je tvoj čas. Chcem sa ťa spýtať, koľko si videla v živote marketingových stratégií od našich klientov? Od našich klientov myslím, že ich spočítam na jednej ruke a ani neboli v rovnakej forme a myslím, že mi zarezonovali asi dve. Niečím. Áno, čiže ja som
hovoril, vyzýval vás, že ideálne, keď budete odpovedať úprimne. Čiže ani nie len, že si myslíte, že vaša spoločnosť má vypracovanú marketingovú stratégiu, ale ideálne, že ste ju aj videli naozaj niekde napísanú alebo založenú alebo vytlačenú alebo tak. Odpovedí už máme celkom veľa, ale ešte chvíľku počkáme, kým ukážeme. Čiže pýtame sa vás, či vaša spoločnosť, prosím? Že ja možno iba doplním, že aby to nevyzeralo, že som tu 2 mesiace a videla som ich 2, ale že som tu už viac ako 5 rokov a za celú tú dobu, čo sa vôbec našim klientom venujem, som videla naozaj iba 2. Takže odpovedať nie alebo neviem je úplne v poriadku. Áno, nie je to žiadna hanba. Je to veľmi bežné. Častokrát takýto dokument v tých firmách chýba. Tak myslím si, že máme celkom veľa odpovedí. Vyše 50, aby sme mohli pozrieť výsledky. Neprekvapili ma, že viac ako polovice tých, čo odpovedali, marketingovú stratégiu nikdy nevideli. Je to úplne bežné. Častokrát firmy marketingovú stratégiu ani nie, že by už vyslovene, že vôbec nemali, ale niekde je veľmi neformálne stanovená, povedaná, ale nie je spísaná. Čiže to, čo nie je spísané, sa ľahko môže rôzne interpretovať, môže sa to v čase inak pochopiť a tak ďalej. Čiže je dobré ju mať spísanú. Vidím, že väčšina z vás hovorí, že žiadnu marketingovú stratégiu nemáte. Opäť vravím, že nie je to hanba. Ja si myslím, že dokonca my, ktorí sa venujeme marketingu, sme dlhé roky žiadnu marketingovú stratégiu formálne spísanú nemali a robili sme nejaké aktivity, ktoré sme považovali za dôležité, ktoré sme si mysleli, že ich máme robiť, ale ako nejaká ucelená stratégia to nebola. Čiže to je prvá otázka na vás. A druhá otázka, ktorá... Prepač, Viki? Že máme aj prvú otázku od publika, lebo Veronika sa pýtala, že či sa náhodou nepočíta aj komunikačná stratégia. A to už o chvíľu sa tomu bude venovať Jan a vysvetlí akoby takú hierarchiu toho, kde sa asi komunikačná stratégia nachádza. Aj ukáže, že prečo je vlastne len pod časťou alebo niečím v menším tej hierarchii, než je samotná marketingová stratégia. Áno. Ak tí z vás, ktorí tú marketingovú stratégiu ucelenú, spísanú máte, tak skúste odpovedať, v akej je to forme. Pretože to som z mojej skúsenosti tiež zažil v rôznych formách. Či to bola nejaká prezentácia, dokument, niekto to mal v tabuľke, niekto taký, čo má rád Excel, či to bola nejaká fyzická kniha, alebo proste pár A4-iek, alebo to bolo pár odrážok niekde. Viki, myslíš si, že je na to nejaký best practice, na to, že v akej forme má byť stratégia? Ja predpokladám, že to je veľmi individuálne, v akých formách sa ľudia radi orientujú. My ju napríklad máme vo forme prezentácie a je to, asi sme na to zvyknutí, aj sa to jednoduchšie strebáva, avšak aj u klientov som často videla skôr formu dokumentu. Čiže to bolo naozaj, ak niekto nejakú mal, aj čiastkovú, komunikačnú alebo pre sociálne siete, tak často bola práve v forme nejakého Wordového dokumentu. Ja si myslím, že by mohla byť aj zalaminovaná, keby náhodou sa obliala, aby sa dala očistiť, nie? Alebo v nejakých tvrdých doskách. Áno, niekto píše, veľmi vtipné odpovede tu padajú, ale akože predpokladám, že sú samozrejme úprimné, zaujalo ma to napísané fixov na tabuli, tak to vám neprajem vám, aby vám nejak proaktívny upratovač alebo upratovačka vám to zotrel niekedy, čiže aspoň si to treba odfotiť. Čiže vidíme, že sú tu rôzne, idem sa vrátiť túto na začiatok, píšete prezentácia, dokument schválený správnou radou, fíha, takže to muselo byť možno, že aj dokonca fyzický dokument. Niekto to má v hlave, tiež treba dať pozor na to, aby ste nemali nejaký výpadok pamäti. Prezentácia, dokument, tabuľka, dokument s odrážkami, legitímna forma. Ja si myslím, že stratégia častokrát môže byť naozaj jednoduchá. No, nie je na to žiadny predpísaný počet znakov alebo normostrán, ktoré má mať. Dokument v poznámkach, dokument, prezentácia, timeline na kvartál, výborné. Preska, plusné dokumenty, PPT, aj PDF, prešerovanie, odrážky pretvorené na myšlienkovú mapu, už tu spomínaná fixka na tabulu, súbor Word dokumentov, Excel tabule, ktoré spolu súvisia, špecifikujú jednotlivé časti marketingovej stratégie. Do detailu máme aj jeden master file, samozrejme, prezentácia tabulka v Exceli, tabulka,
A ak by som mala, tak by som spravila na A4 vo forme myšlienkovej mapy timeline na rok. Čiže tie formáty sú naozaj rôzne. A myslím si, že asi ako komu vyhovujú. Veľa tých vecí v marketingovej stratégii alebo v digitálnej stratégii sa možno, že dajú aj nejakú myšlienkovú mapu znázorniť, ale myslím si, že nie všetky. Čiže nie je na to žiadna best practice, ale super tí z vás, ktorí tú marketingovú stratégiu máte. Častokrát sa stretávam s tým, že si ľudia mýlia stratégiu a taktiku. A na to som našiel brutálny obrázok a príklad s týmto medveďom. Vicky, keď ho videla, tak si myslela, že som sa zbláznil, že to tu dávam, ale dovolil som si to oscreenshotovať aj zazdrojovať samozrejme. Tento obrázok aj s tou vetou, aby som sa nemusel učiť naspamäť, že tento medveď, určite ste videli nejaký dokument z Aliašky alebo kde takéto medvede žijú, ktoré jeho cieľom je chytiť rybu, hej? Ako to vidíme na tom obrázku, ako sme to videli v tých rôznych dokumentoch. Tento zdroj hovorí, že jeho taktika toho medvedia je, že otvorí papuľu. Mohol by si zvoliť aj inú taktiku, ako chytiť tú rybu, napríklad si s labou ich fackať, alebo možno, že zobrať si ten taký podberak, čo tu majú rybári a do toho ich chytať, alebo aj iné. Hej, mohol by všetky svoje mláďatá do toho zapojiť, aby ich bolo viac. Ale zvolil si skrátka taktiku otvoriť papuľu a jeho stratégia je postaviť sa v tej rieke tam, kde tie ryby vyskakujú, lebo oni nevyskakujú takto všade, iba na nejakých konkrétnych miestach. Takže že to je jeho stratégia. Cieľ bolo chytiť rybu, taktika, otvoriť papuľu, stratégia, postaviť sa na správne miesto. Keď toto všetko urobí, tak ten cieľ sa naplní, jedine, že by tie ryby niekde predtým niekto otravil alebo vychytal pred ním, alebo niečo také, ale takto to zvolil. Čiže v tom istom článku neskôr bolo spomínané, že bol tam fotka iného medveďa, ktorý s tou otvorenou papuľou stal v strede nejakého poľa, tak tam tie ryby proste nenachytá. Čiže nebuďte medveďom na nesprávnom mieste. Toto bol pekný príklad, čo je to taktika, čo je to stratégia. No a tých stratégií, hlavne tí z vás, ktorí ste z väčších firiem, ako sú napríklad nejaké korporáty a tak predpokladám, že tých stratégií ste videli naozaj veľa. Niekto tu už spomínal aj v otázkach na slajdo komunikačnú stratégiu. Tých som videl naozaj veľa, popravde, oveľa viac ako marketingových stratégií. Ja neviem, či to je kvôli tomu, že je ľahšie ich spraviť, ale tých stratégií môže byť viacero typov. Veľa firiem začína tým, že má aspoň nejakú neformálnu párbodovú biznis stratégiu, na ňu nadväzuje tá marketingová stratégia a digitálna stratégia alebo online marketingová stratégia je až niečo, čo by sme mali za normálnych okolností vytvárať, keď tie dve stratégie predtým máme hotové. Zdôrazňujem, že nemusí ísť o nejaký veľký rozsah. Nejak na seba tie stratégie nadväzujú. Z tej digitálnej stratégie samozrejme potom sa môžu odvíjať ďalšie, nechcem toto slovo stratégia príliš veľa používať, aby som vás tým nejako neunudil, ale z tej digitálnej stratégie môže potom vyplývať napríklad stratégia pre sociálne siete a tak ďalej. Tieto stratégie, bez toho, že by sme išli teraz zámerne do nejakého veľkého detailu, tak obsahujú potom nejaké ďalšie veci, ako tá business stratégia častokrát obsahuje nejakú víziu firmy, to je to, čo tá firma z dlhodobého hľadiska chce dosiahnuť, taký ten vznešený cieľ, nejaký biznis model, aký bude tá firma používať, nejaké hlavné ciele. V marketingovej stratégii je toho oveľa, oveľa viac. Aj také veci, ako sú napríklad positioning, čiže ako vlastne naša firma sa pozicionuje na tom trhu, čo sme vlastne, ako sa líšime od konkurencie, aké produkty, služby máme, čo je naša, kto je naša cieľovka, konkurenčné výhody, kto presne je naša konkurencia. Spomínaná komunikačná stratégia, kde často bývajú aj také časti, ako je nejaká brand book, alebo také časti ako tone of voice, brand voice, design manuál a tak ďalej, tak ďalej. Často býva súčasťou tej marketingovej stratégie, alebo mal by byť aj rozpočet. No a potom v tej online marketingovej stratégii alebo digitálnej stratégii, keď už všetko to hore máme hotové, tak riešime skôr také veci, ako sú, aké digitálne kanály budeme používať, čo v nich budeme distribuovať, aký obsah, aké metriky použijeme na meranie, aké formáty, čiže či použijeme napríklad Facebook Lead Ads, alebo použijeme, neviem, niečo iné, a aké taktiky.
Takže toto býva potom súčasťou tej stratégie. Často sa stáva, keď firma marketingovú stratégiu nemá, tak pri príležitosti tvorby tejto online marketingovej stratégie alebo digitálnej stratégie zrazu definuje tie veci, ako sú konkurenčná výhoda, cieľová skupina a tak ďalej, ale zdôrazňujem, že častokrát toto by malo byť dané už skôr. Len ako sme videli na začiatku pri našej ankete, veľa z vás marketingovú stratégiu nemá, takže tým pádom to definuje, až keď musí neskôr, možno, že pri tvorbe nejakej digitálnej stratégie. Prečo je dobré mať stratégiu? Máme tu tri dôvody a Eva Rezníková sa nám hlásila tu na slajdo. Chcem zdôrazniť, že najlepšia možnosť, ako položiť otázku je, teda sa nám tu hlási na Zoome, najlepšia možnosť, ako položiť otázku je cez slajdo slido.com a kód udalosti stratégia. Prečo je dobré mať tú stratégiu? Z mojej skúsenosti. Rozhodovanie, keď máme stratégiu, je oveľa rýchlejšie. Veľakrát sa môže stať, že niekto z týmu príde za vami s tým, že ráno dostal v električke brutálny nápad, že čo by sme mohli dávať na sociálne siete. A ak máme stratégiu digitálnu, tak toto tam máme zadefinované, čo chceme dosiahnuť a ako to ideme urobiť. A keď niekto príde so spontánnym nápadom a zdá sa nám, že to neplní tie ciele, čo pri stratégii nejaké ciele samozrejme existujú, to je to, kam sa chceme vlastne dostať. Keď tento spontánny super nápad nie je v súlade so stratégiou, tak môžeme ľahko povedať nie. Lebo pozrieme sa do tej stratégie, nič také tam nemáme, čiže to robiť nebudeme. Ušetríme tým kopec času, kapacity a peňazí. Sa vieme oveľa rýchlejšie rozhodovať. Kompetencia je oveľa jasnejšia, ak máme stratégiu. Keď máme digitálnu stratégiu alebo marketingovú stratégiu a postupujeme podľa nej, nepotrebujeme odsúhlasenie vedenia firmy každého jedného kroku, ako sa s tým často stretávame, keď vidíme niektoré procesy u klientov, že aj konkrétne nápady na sociálnej siete odsúhlasuje niekto z vedenia a je to len kvôli tomu častokrát, že tá stratégia absentuje. Zároveň vyhodnocovanie je možné vďaka tomu, že máme stratégiu. Máme v tej stratégii ciele a tým pádom môžeme v čase vyhodnocovať, ako sa nám vlastne darí tú stratégiu naplňať. Poďme sa pozrieť na časté chyby firiem, s ktorými sme sa stretli. Predtým, ako povieme prvú, spýtame sa vás, ako často aktualizujete vašu marketingovú stratégiu. Odpovedať môžete cez slido, slido.com a kód udalosti stratégia. A možnosti tam sú raz ročne, vtedy, keď treba, nikdy alebo príliš často. Eva opäť sa hlási, ale musím vás upozorniť, že najlepšia možnosť, ako položiť otázku, je cez slido.com. My tam tie otázky budeme potom odpovedať. Aktuálne tam je len otázka od Veroniky. Teraz tu máme anketku. Čo si Viki myslíš? Ako často by sme ju mohli aktualizovať tú marketingovú stratégiu? Ja si myslím, že vtedy, keď treba. Ale väčšinou sledujem trend, že sa aktualizuje skôr raz ročne. Týka sa to teda najmä tých čiastkových stratégií, ktoré vydám. Že napríklad vždy na začiatku roka sa majú klienti tendenciu nejakým spôsobom prekopávať. Čo nepovažujem to za nutné. Nie je to dané tým, že raz ročne sa častokrát updateujú vo firme iné veci, ako sú nejaké ciele a tak a podobne? Áno, môže to byť dané tým, ale často tá periodicita nesúhlasí s tým, kedy sa tá stratégia ide meniť. Že to je ako keby len tak nastavené, že vždy v januári máme novú, aj keď sa ciele nezmenili. Áno, ja som naposledy, keď som sa o to pokúšal robiť, a to bolo pri snahe, alebo pri takisto som si začiatkom roka povedal, že asi by bolo na čase aktualizovať našu marketingovú stratégiu, potom som sa pozrel a som si povedal, že však ale vedie je dobrá tá stratégia, nič jej nechýba. Neviem, či to bola lenivosť, alebo bola naozaj dobrá, ale vtedy som si uvedomil, že vlastne to nedáva zmysel ju aktualizovať raz ročne, lebo ale poďme sa pozrieť, čo si myslíte vy, alebo ako často to robíte vy. Máme tam už toho dobrých 40 odpovedí. 39 konkrétne, 40, no takže raz ročne a vtedy, keď treba, neviete sa zhodnúť, čo vyhralo zatiaľ, nikdy, ani nikdy nepovažujem za zlú možnosť.
Je možné, že niekto má naozaj takú skvelú marketingovú stratégiu, že ju netreba aktualizovať vôbec. Čiže Napriek tomu, že aj našu si považoval za skvelú, tak sme mali potrebu aktualizovať, keď prišla prvá a druhá vlna pandémie. Lebo sme prispôsobili naše aktivity, niektoré sa presunuli z offline do online, aj naše ciele sme samozrejme museli s ohľadom na situáciu upraviť. Takže myslím si, že aj tá najlepšia stratégia sa musí aspoň raz za čas zaktualizovať. Áno, veľakrát ten aktualizačný moment pri stratégii v mojich očiach by mal byť hlavne taký, že ten cieľ asi sa v nejakom bode, cieľ sa väčšinou dáva na nejaké konkrétne obdobie a nie, že tu máš cieľ a počkáme, kým ho naplníš, dáva sa väčšinou na nejaké konkrétne obdobie, takže keď to obdobie uplynie, tak sa tam ten cieľ asi zmení a u nás často býva aktualizačný moment aj v tom, že tie marketingové aktivity, ktoré v tej stratégii máme, že ich obohatíme, možno niektoré vypustíme a tak, ale budeme to aj ukazovať neskôr v tejto prezentácii. Prišla nám otázka do slajdo. Niekoho by zaujímali príklady komunikačnej stratégie, aký mali rozsah napríklad, čo všetko zahrňali. Toto bohužiaľ nemáme spracované v tejto prezentácii, ale keby bol o to veľký záujem, tak si môžeme dať s tými, ktorých to zaujíma, nejaký call a ukázať vám detaily, ako tie komunikačné stratégie vyzerajú. Čiže prvú časť tú chybu považujem marketingovú stratégiu aktualizujeme raz ročne a basta. Čo nech sa deje, čo sa deje, ale raz ročne budeme updateovať. To je častá chyba. Ďalšia otázka na vás a potom možno, že sformulujeme do nejakej častej chyby. Čo je hlavným cieľom, ktorý je určený vo vašej marketingovej stratégii? Tie ciele, odpovedať môžete opäť cez slajdo, tie ciele sú tu rozkategorizované, čiže nemusí váš cieľ ako keby, že nemusí byť vašim cieľom každé jedno slovičko, ktoré je v tom ktorom riadku, ale sú rozkategorizované do takých podobných. Čiže tuto prvé myslíme tým finančný, nejaký predaj, obrat, výnos, objednávky. Ďalšie sú tu nejaké lídy, kontakty, prípadne také iné typy marketingových metrik, ako je znalosť, povedomie, značky alebo produktu. Niekto si možno fičí na návštevnosti webu, blogu, alebo na tom, koľko ľudí má na sociálnych sieťach, čiže nejaká veľkosť komunity, alebo koľko ľudí tam interaguje s tými značkami. Prípadne môže byť, a často býva, nebuďte prekvapení, často býva aj to, že niekto nemá žiadny cieľ určený, alebo má nejaký iný. Takže zaujímavé ma, čo máte ako hlavný cieľ vo vašej marketingovej stratégii. Možno, že skúste odpovedať aj tí, čo marketingovú stratégiu nemáte, ale nejaký cieľ máte, keďže by sme týmto rovno odpísali tých z vás, ktorí ste na začiatku povedali, že marketingovú stratégiu nemáte. Tak poďme sa pozrieť za chvíľočku. Ešte asi počkáme, kým tam bude nejakých 40 hlasov. Čo mi hovorí, že sa do toho slajda zapája zhruba, keďže tu máme 140 ľudí, zhruba, neviem, koľko to je, tretina z vás, čiže vyzývam ostatných, pokojne sa zapojte, bude to pre vás väčšia zábava a poďme sa pozrieť, aké ciele mávate vo vašej marketingovej stratégii najčastejšie. Tak máme tu dve také najčastejšie odpovede, prvá z nich je ten finančný cieľ, čiže nejaký predaj, obrat, výnos, objednávky a druhý častý cieľ býva u vás, to odpovedáte vy, nie my, znalosť o značke alebo nejaké povedomie o značke alebo o produkte. Čiže tieto dva ciele najčastejšie bývajú vo vašich marketingových stratégiách nasledované získanými kontaktami a lídmi. Tu sa hlásim ja, to je cieľ našej marketingovej stratégii, je aj toto. Nie je to ten hlavný, ale je, aj toto je hneď ten druhý cieľ. Čiže výborne a máme tu niekoho aj, kto odpovedal návštevnosť webu, blogu. Videl som to aj ja. Nepovažujem to za úplne ideálny ten hlavný cieľ, ale ako nejaký bočný to môže byť dosť v pohode. Takže toto sú odpovede, čo ste dali vy. A častou chybou, čo ja vidím, je, nemáme jasne sformulovaný cieľ a dokonca ani rozpočet. Čiže veľakrát tie firmy prídu za nami, nech im ten cieľ pomôžeme sformulovať, alebo to robia až na náš podnet. Takže častá chyba býva toto. Prípadne k tomuto nemáme žiadnu otázku k vám, alebo na vás, ale častá chyba firiem býva aj to, že sa púšťa do digitálnej stratégie
bez toho, že má sformulovanú marketingovú stratégiu. No a napokon, ešte jedna otázka na vás. Súčasťou marketingovej stratégie býva aj to, kto je cieľová skupina. Zaujíma nás, čím všetkým je popísaná vaša primárna cieľová skupina. Čo všetko pri cieľovke definujete, a máme tu možnosti, ako vek, pohlavie, lokalita, záľuby, zamestnanie, príjem, ale či je to existujúci alebo nový zákazník. Odpovedať môžete cez Slido, slido.com, kód udalosti, stratégia. A tu som extrémne zvedavý, že čo tam bude uvedené, čo všetko sú také parametre, ktoré pri vašej cieľovke popisujete. Teraz je odpovedať ľahké, nemusíte nič vpisovať, takže verím, že sa to rýchlo nazbiera a pozrieme sa na to, čím často popisujete vašu cieľovú skupinu. Videl som už rôzne spôsoby popisovania cieľovej skupiny cez rôzne user persony alebo zákaznícke typy a t.d. A som zvedavý, že čo využívate často, čo viete takto vysypať z rukáva, už to máme skoro 50 odpovedí, takže ja to neváham, ukážem. Vek, to nie je prekvapivé veľmi, a lokalita sú asi také časté, čo hovoríte. Pohlavie, záľuby, zamestnanie a to, či existujúci nový zákazník, niekto dokonca aj príjem. Takže lokalita, vek, pohlavie najčastejšie padali. No a už tu máme skoro 50 odpovedí, čiže celkom zaujímavá vzorka marketérov a marketérok. No a častá chyba býva podľa mňa, je to tu definované v takomto citátiku. Naša cieľovka sú muži od 25 do 35 rokov, ktorí používajú iPhone, dobre zarábajú, narodili sa v znamení panna. Je tým myslené to, že veľmi detailne popísaná cieľová skupina aj na také veci, ktoré možno, že ani nemáte ako pri tých zákazníkoch zistiť alebo to využiť pri cieľení reklamy na nich. Tu sú 4 stereotypy. Vicky, skús ich popísať ty a potom ukážeme k ním nejaké dáta. 4 stereotypy, alebo ako to mám nazvať, alebo predsudky, ktorými často trpíme my, marketéri, marketérky pri definovaní cieľovej skupiny. Tak stretávame sa s tým aj presne pri príprave stratégie pre našich klientov, že často vydáme také dokonca veľmi tvrdo definované veci, napríklad, že kupujú auta iba muži, takže budeme cieliť iba mužov v kampani. Čo štandardne práve, že nebýva tak a často ten research napríklad aj medzi autami robia ženy. A nie len preto, keď sa kupuje iba druhé auto do rodiny, ale často sa na tom výbere podieľajú aj ženy a preto cielenie len mužov by vám rovno zobralo polovicu cieľovky. Takisto nie iba ženy sa vedia obracať v kuchyni, často sú to práve muži, dokonca tie role bývajú niekedy vyslovene vymenené a tak sa potom spravujú aj tie dáta. Čiže keď ukážeš, aké sú tie naozajstné výsledky, tak možno, že to niekoho aj prekvapí. Tiež často sa stretávame s tým, že aha, že veď hry budú hrať iba deti, ale je to práve naopak. A ten research okolo hier si robia aj dospelí a tiež svoj voľný čas trávia tým, že sa hrávajú hry napríklad na telefóne. Áno, čiže na mobile u ľudí starších ako 35 rokov až 45% z tých ľudí, ktorí hľadajú hry, sú teda starší. To som to úplne teraz idiotsky povedal, ale viete, čo tým myslím. že takmer polovica ľudí, ktorí hľadá hry na mobile, je starší ako 35 rokov, čiže taký ako ja. Starý, ale ja sa nehrávam na mobile, čiže ja vymýkam sa z tejto štatistiky. Veľa z tých, ktorí hľadajú domáce potreby na mobiloch, sú muži, možno aj preto, lebo nevedia, kde sa také domáce potreby kupujú, takže si to vyhľadávajú. Pri tých autách si to trafilo úplne a 60% a viac hľadajúcich automobily na mobile sú ženy. A tieto dáta pochádzajú od Google, my sme si ich nevymysleli a dávajú logiku podľa celkom. A takže toto je dobre si uvedomiť pri formulovaní cieľovej skupiny, vyhýbať sa stereotypom a takým tým klišé, a možno, že oveľa viac dať na dáta. Mne sa páčil tento citát od Lesa Bineta, ktorý je zaujímavý tým, že cituje ešte ďalšieho marketingového guru, čiže jeden guru cituje druhého marketingového guru. A Les Binet hovoril, že Ogilvy hovoril, to už znie ako klebeta však, lebo už to je z druhej alebo z tretej ruky. A ešte predtým, ako poviem, čo Ogilvy hovorí, poviem, že ešte pri týchto formulovaní cieľových skupín je dobré vychádzať z nejakého marketingového prieskumu alebo výskumu, neviem presne, ktoré slovo platí. Tí z vás, ktorí robíte vo veľkých firmách, tak viete, čo myslím, že máte nejaké dáta,
neviem, o tom, o telekomunikačných operátori asi majú také dáta, že ako sa ľudia správajú pri výbere, neviem čoho, telefónu, aké značky preferujú, či majú, od koľkých rokov majú deti doma telefóny a neviem čo. Čiže takéto niečo, taký nejaký marketingový prieskum. Mňa to inšpiroval ma k tomu veľmi jeden ďalší marketingový guru, ktorého meno som zabudol. Spomenul som si Mark Ritson, ktorý na tom stával celú marketingovú stratégiu. Povedal, že bez poriadného marketingového prieskumu sa marketingová stratégia nedá sformulovať. Ja som si vtedy tak povedal, že fúha, tak potom my to tu akože fejkujeme akým drsným spôsobom na Slovensku. Tá slovenská realita je taká, že sme malý trh, to je po A, po B. Tie marketingové prieskumy sú relatívne drahé, málo kto ich je ochotný zaplatiť, málo kto je takýmito dátami disponuje. Čiže áno, častokrát si cúcame z prsta pri formálne čokoľvek, alebo tak empiricky vychádzame z nejakých skúseností, alebo čo povedali na predajni, alebo že niečo podobné. Čiže, no ale dostajme sa k tomuto slajdu. Ogilvy hovoril, že problém s prieskumami ako takými je taký, že ľudia často neurobia to, čo hovoria, nepovedia to, čo si myslia a nemyslia si to, čo cítia. Les Binet k tomu doplňa, to už je, myslím, že Binet hovoril ďalej, za posledných viac ako 30 rokov zistil, že vzťah medzi metrikami z prieskumu a skutočným nákupným správaním je často prekvapivo veľmi slabý. Čiže de facto to hovorí o tom, že ľudia niečo iné povedia, ako reálne urobia. Niečo iné povedia v tom samotnom prieskume, ktorý s nimi robí nejaká agentúra. No a Les Binet sa snaží hľadať nové spôsoby, ako sledovať značky založené na tom, teda nie na tom, čo ľudia hovoria, ale čo ľudia robia. Čiže vychádza z dát o správaní, napríklad o tom, ako ľudia hľadajú jednotlivé značky v Google, tak na základe toho Les Binet sa snaží jak to mám povedať, merať, či to má alebo nemá vplyv na podiel na trhu. Čiže preferencia ohľadaní značiek Google versus podiel na trhu. Takže toľko ešte k tým cieľovým skupinám a marketingovým prieskumom. Z mojej skúsenosti málo kto marketingovým prieskumom alebo výskumom disponuje, takže pri stratégii potom niekedy nevie využiť. Poďme sa pozrieť na niekoľko marketingových rámcov, ktoré by vám mohli pomôcť pri tvorbe marketingovej stratégie alebo digitálnej marketingovej stratégie. Upozorňujem, že pôjdeme po povrchu. Upozornenie číslo 2 je, že niektoré z týchto rámcov sme v živote nepoužili, čiže nevieme, či sú funkčné, ale znejú cool, takže vám ich ukážeme. A my vám ukážeme taký, čo my niekedy používame, nie vždy. Povieme na konci, ktorý to bude. Takže marketingové rámce, ktoré by mohli pomôcť. Poďme na prvý. Ešte predtým, ako pôjdeme na prvý, sa vás chceme spýtať, či vy tieto marketingové rámce, alebo odborne povedané, alebo kúlovo povedané frameworky, používate pri príprave marketingovej stratégie. Sú tu vypísané. Nesmejte sa, že nie sú to rámce, ktoré sa používajú na jednej úrovni. Skôr nás zaujíma, či z týchto slovíčok, čo tu vidíte, je niečo, čo vám trkne, až ak jasné, svodku používame, alebo Seafing Looker používame. Odpovedať môžete cez Slido, slido.com, kód udalosti, stratégia. Zo všetkých vecí, čo sa vás v tejto, na tomto webinári pýtame, odpoveď na túto otázku ma zaujíma takmer najviac. Čiže som fakt zvedavý, že čo z toho reálne medzi marketérmi, marketérkami sa používa. Ja som zažil viacero, viem, čo sa v posledné roky tlačí v tom digitále najviac, ale zvedavý som naozaj, že čo je u vás najpoužívanejšie. Vicky, čo si myslíš, že v tomto bude víťazom alebo najčastejšie používaným frameworkom niekde v marketingu, v marketingovej alebo biznisovej stratégii? Neviem, či to bude víťaz, čo sa týka prípravy marketingovej stratégie, ale myslím si, že by to celkom dobre mohla vyhrať SWOT analýza, ktorá si myslím, že je známa tak úplne široko, že nie iba v marketingu, ale celkovo pri definovaní nejakej vlastnej pozície firmy. Takže ja typujem SWOT. Ty typuješ čo? Ja typujem Seafing Looker. Kvôli tomu, že väčšina marketérov a marketérok, podľa čo sa zúčastňujú takýchto webinárov, bude podľa mňa niekde od 25 do 40 a Seafing Looker posledných 10 rokov podľa mňa sa v digitále tlačí najviac, takže som fakt zvedavý, že čo. K tomu, čo si povedala tej svodke, poviem to, že som nedávno mal v našej relácii marketing obedu, ktorú týmto rád pred vami odprezentujem, nájdete ju na YouTube aj na Spotify, dajte marketing k obedu.
a dajte follow, že som mal debatu s Jakubom Horvátom, ktorý hovoril, že SWOTka sa často, teda sa bežne vyučuje v marketingu, ale že väčšina ľudí ju nevie používať, že ju vie vyplniť, ale nevie urobiť tie ďalšie kroky. Ja sa priznám, že ja som jeden z nich, že neviem okrem vyplnenia tej SWOTky tie ďalšie veci, ako sa jednotlivé veci od seba odratajú a ako sa tam robí nejaký vektor. Viem, že som to niekedy asi videl, ale už som to dávno zabudol, čiže neviem to používať, tým pádom to ani nepoužívam. A poďme sa pozrieť, čo vyhralo, Viki má pravdu. SWOTka vyhrala pred Sifing Duker, čiže neboli sme ďaleko ani jeden od pravdy. 4P, alebo 5P, alebo 7P, alebo 8P, to už je viacero tých verzií tohto modelu, je v závese a potom AIDA, to je taký old school trocha, ale podľa mňa úplne rovnako funkčný ako Sifing Duker. Iný, 7S dokonca, 4% z vás, to by som bol veľmi rád, keby ten, kto to hlasoval, by potom sa prihlásil, aby povedal, čo to je, lebo ani Viki nevieme, čo to je, hoci to máme v slajdoch. A Hero Hub Hygiene som prekapil, že až tak málo ľudí používal, to je podľa celkom dobrý content, teda tool na plánovanie contentu. Poďme sa pozrieť na tie modely. Toto je spomínaný 7S. Viki vie len tak okrajovo, že čo to je, ale v marketingu, marketingové stratégie a biznisové stratégie sa asi niekedy používa. Viki, povedz jednou vetou, čo to je toto 7S. Viac menej definuje organizačný dizajn, ktorý má spieť k efektivite a tým, že sú všetky tieto jednotlivé veci poprepájané, tak tým vyjadruje, že ako náhle sa jedna z nich zmení, tak to má domino efekt, že vlastne všetky ostatné sa tým ovplyvnia a v centre sú zdieľané hodnoty, ktoré sú považované za úplne kľúčovú tú soft časť, bez ktorých nič z toho fungovať nebude. Super. Ja tomu síce nerozumiem, čo si povedala, ale znie to cool. V súlade, to som si zapamätal. Toto je SWOTka, to asi, keďže to väčšina z vás používa, tak viete. Do jednotlivých lievikov píšete silné stránky, slabé stránky vašej firmy, príležitosti, hrozby. Ja poznám takú poučku, že nemala by byť jedna vec vo viacerých lievikoch, čiže poviem, že moja silná stránka je, že nemám žiadnu konkurenciu, zároveň to je aj hrozba, že tým pádom nikto okrem mňa nebude robiť brand awareness tomuto produktu alebo niečo také. Čiže to je SWOT matica. Naštudujte si, keď potrebujete detailne, nebudeme tie modely vysvetľovať, ale v marketingových stratégiách sa vyskytujú tieto veci, čiže ak niekto chce byť sofistikovaný, tak by niečo z toho mohol použiť. Toto je 5P a Viki to doplnila o 5C. Čo sa týmto hovorí? Čo touto tabuľkou sa dá urobiť? 5P viac menej dokáže definovať nejakú moju pozíciu, pohľad mňa ako výrobcu alebo mňa ako firmy na môj produkt, na to, kde som momentálne na trhu, kto je moja cieľovka, alebo si nejak definovať distribučnú sieť a podobne, ale 5C je ako keby ten pohľad toho spotrebiteľa na moju firmu. Čiže to, čo je pre mňa cena môjho produktu, pre neho je náklad. To, čo je pre mňa produkt, tak pre spotrebiteľa je nejaká hodnota alebo pridaná hodnota, ktorú chce získať. Takže myslím si, že takto v súvislosti to aj mne dáva viacej zmysel, že vedieť sa na to pozrieť nielen zvnútra, ale aj ako keby z pohľadu toho, koho chcem osloviť. Takže preto som to aj takto doplnila. Ja som tu trval na tom, že musíme mať tento slide kvôli tomu, že pri marketingových stratégiách a digitálnych stratégiách veľakrát zabúdajú firmy na to, že to nie je len o tom, že čo budeme ako keby, že bliakať na ľudí, teraz to som zámerne povedal takto zlom, že čo budem ja akože kričať, že aký sme, ale je to naozaj aj o tom, že aký máme produkt, či obstojí v tej konkurencii, koľko stojí ten produkt. Promotion je len časť toho celého, čiže to, čo väčšinou ľudia si pod marketingovou stratégiou nejako predstavujú. Dôležitú rolu hrá aj to place, to je ďalšie to P, to znamená, že či ten produkt, ktorý mám, sa dá kúpiť, či tí ľudia, keď ho uvidia v reklame, tak vojdu do prvej obuvy a tam tie tenisky, ktoré ja komunikujem, nájdu a tak ďalej. Čiže aj to place je dôležité, tá distribučná sieť a people to isté, lebo keď budem mať sebelepší produkt, službu, ale budem mať veľmi nepríjemných zamestnancov a predajcov, prípadne servis, tak sa to samozrejme na všetkom tomto prejaví. Čiže z môjho pohľadu veľmi dôležité vedieť, že také niečo existuje. Ak tušíte, že máte v tomto smere problém pri marketingu, tak si to skúste raštudovať. Nájdete toto aj pod 4P, aj pod 5P, dokonca aj neviem, či viac P. A je dobre potom si naštudovať o tom možno trochu
Viacej. Ďalší model je tá spomínaná AIDA. Ja som to nazval old school. Niektorí z vás dali, že to ešte používajú alebo sa s tým stretli. Víky, čo si myslíš, že tento model nám, s čím nám pomáha? Je to taký ten pomyselný zákaznícky lievik alebo nákupný lievik, aj v takom tvare sa ukazuje. Na čo nám tento model môže pomôcť? Pomáha nám viac menej definovať aktivity, ktoré chcem robiť preto, aby som posúval toho svojho potenciálneho zákazníka v týchto jednotlivých fázach. V tej prvej úplne fáze chcem získať jeho pozornosť, takže robím také veci, aby som ho zaujala. Čiže napríklad na neho vykrikujem značku, ak ma ešte vôbec nepozná. V druhej fáze sa snažím vyvolať u neho záujem o náš produkt alebo o našu službu a plynule sa snažím v ňom vyvolať túžbu. Čiže toto je produkt alebo služba, ktorú ja chcem mať, lebo mi to pridá takúto a takúto hodnotu. No a posledným krokom je vlastne to, že naozaj chcem, aby ten nákup urobil, čiže v tejto fáze robím také aktivity, aby som odstránila bariéry toho predaja. Čiže môže to byť niečo rôzne, môže to byť neistota, môže to byť cena, čokoľvek iné, takže viac menej veľmi blízke k See, Think, Do, Care. Naozaj pretlačam toho potenciálneho zákazníka až k tej našej želanej akcii. Super, ďakujem. See, Think, Do, Care je naozaj veľmi podobné ako AIDA, ale Google sa chváli, keďže Google je za tým, respektíve bývalý zamestnanec Google, ak sa nemýlim, že bývalý, neviem. Avinash Kaushik, ktorý vymyslel model See, Think, Do, Care, je veľmi podobný, akurát sa Google chváli tým, že je to z pohľadu zákazníka. To znamená, že ako tam predtým bolo, že my chceme zaujať pozornosť, my chceme vyvolať túžbu, my chceme toho človeka dotlačiť k akcii, tak See, Think, Do, Care je o tom, čo ten človek robí, že sa pozrieme na to z pohľadu jeho správania. V jednotlivých fázach See, Think, Do, Care veľmi jasne sú pomenované. Vysvetlíme to o chvíľku, lebo sa tomuto modelu budeme venovať viacej, ale viac menej popisuje potenciálnych zákazníkov v rôznych fázach nákupného cyklu, od fázy, keď ešte nás možno ani nepoznajú, až po fázu, keď sú už naši existujúci zákazníci. Ešte tu máme jeden, a to sme sa nevedeli zvyky zhodnúť, že či tu patrí alebo nepatrí, lebo sa skôr používa pri tvorbe obsahu, ale keďže obsah, content marketing býva častokrát veľmi dôležitá zložka digitálnych stratégií, tak sme ho tu dali. Model sa volá Hero Hub Hygiene a skús Vicky v krátkosti povedať, čo je na tomto modeli zaujímavé. Možno by si ma doplnil ty alebo nejakými príkladmi z toho, ako si my definujeme naše aktivity, ale skôr určuje druh obsahu, čiže nie konkrétnu aktivitu alebo niečo iné, ale vyslovene obsah. Ako má vyzerať obsah, ktorým chcem osloviť veľmi široké publikum, ako má mať formu, aký má mať rozsah. A potom, ako inak vyzerá obsah pre nejaké špecifické publikum, čiže nejaká už vyslovene zaujímavý určená cieľová skupina, zatiaľ čo hygiene je zase obsah taký skôr pravidelný v menšej forme a viac menej určuje tento model, ktorý kedy použiť na základe toho, koho chcem osloviť. Áno, väčšinou to tak býva, že teda v tomto modeli je to tak, že tomu hero obsahu, ktorý už podľa názvu napovedá, že je ako keby ten výpravný, ten, do ktorého investujeme najviac energie, peňazí a aj možno, že do jeho šírenia a najviac prostriedkov, keď ho promujeme, ten má ako keby v úvodzovkách hlava, nehlava valcovať široké masy, samozrejme v rozumnom rozsahu okolo toho, čo robíme, čiže priťahuje veľké publikum a potom tie ostatné hub, hygiene, sú skôr na to, aby sme, už keď sa dostaneme k tomu hygiene, aby sme sa udržali troška v hlave toho človeka. Čiže pravidelne robíme nejaký obsah, ktorý nie je možno až taký vzrušujúci, ale pomáha nám, že vlastne stále si udržujeme vzťah s tým človekom, ktorého pozornosť sme získali tým hero obsahom. Čiže opäť, ak tvoríte veľa obsahu, Hero Hub Hygiene vám môže pomôcť to kategorizovať. Poďme sa pozrieť trochu bližšie na See, Think, Do, Care. Snažíme sa čas neprekročiť na tento webinár, čiže budeme možno teraz trošku pridáme na rýchlosti. Ste dlho odpovedali príliš, no tak sme museli sa zdržať pri tom, ale to je samozrejme vtip, sme radi, že ste tu. See, Think, Do, Care. Budem sa snažiť spolu s Vicky hovoriť, aby to neznelo ako prednáška na vysokej škole, čiže veľmi praktické veci
A nie teoretizovanie, ale snažiť sa povedať, ako to funguje v reálnom živote z našich skúseností. Takže tento rámec, Seafing Docker, sa používa relatívne často pri formulovaní digitálnej stratégie a okrem tých fáz Seafing Docker, tak potrebujeme 5 vecí urobiť, ktoré vám postupne ukážeme. Pre každú z tých fáz Seafing Docker si potrebujeme definovať ciele, čo chceme dosiahnuť. Tu je ukážka na značke Baťa. Baťa je predajca obuvy a jednotlivé fázy môžu byť, samozrejme, môžu byť aj inak zadefinované, ale my sme ich pre účely tohto webináru zadefinovali tak, že v tej C fáze tam býva to najväčšie kvalifikované publikum. Kvalifikované v zmysle takom, že ten človek nie je nejakým spôsobom diskvalifikovaný, že by si mohol moju službu alebo produkt kúpiť. Čiže pre niekoho, kto predáva obu, tak sú to asi všetci, čo majú nohy. A tým pádom akože je to síce možno drsne povedané, ale tí tam do toho publika patria. Keďže Baťa nie je nejaký špecifický typ predajcu obuvy, že by bol iba napríklad pre ženy, ale je proste pre celú populáciu. Takže všetci, čo majú nohy, je C-fáza. To je to najširšie kvalifikované, zasiahnuteľné publikum. Zasiahnuteľné aj v tom mysle, že dá sa v digitálnom prostredí tých ľudí zasiahnuť. Čiže nebudem cieliť na ľudí napríklad, ktorí nemajú internet alebo niečo také. Think fáza, to sú ľudia, ktorí majú v hlave nejakého chrobáka. Tak si to ja vždy zjednodušujem, aj to slovo think to naznačuje. Čiže premýšľajú nad riešením nejakého problému. Povedzme, že je teraz leto, ale už myslia dopredu, že na jeseň nemajú nejakú prechodnú obu, tak rozmýšľajú nad tým, že budú potrebovať si asi niečo nové kúpiť. Tak to môže byť think fáza. Do fáza, všetci, čo majú nohy a rozmýšľajú nad tým, že budú potrebovať nejakú novú prechodnú obu, ale už sú na trhu. Do fáza, to je pre mňa najlepšie pochopiteľné. Takže si poviem, že to je človek, ktorý stojí na miletičke na trhovisku a pozerá sa na dva stánky, na dve alebo dva stánky s paradajkami a rozhoduje sa, kde si tie paradajky kúpi. Čiže dúfaza je, pozerám si modely jesenných modelov obuvy alebo chodím po obuvnic, teda po predajcoch obuvy a vyberám si, či sa mi tam niečo zapáči, porovnám si ceny a tak ďalej. Kerfaza, to sú existujúci zákazníci alebo minulí zákazníci. Čiže takto by to mohlo vyzerať pre Baťu. A potom pri formulovaní tých cieľov pre jednotlivé fáze, jediné, čo si treba uvedomiť, že ja tie ciele by som mal definovať pre každú tú fázu samostatne. Pretože pre niekoho, kto možno, že nad žiadnou kúpou obuvy nepremýšľa, tak nemôžem mať rovnaký cieľ ako pre niekoho, kto stojí pred obchodom a vyberá si z výkladu produkty. Čiže podstatné je, pre každú fázu si dávam ciele samostatne. Nerobím také, že sú spoločné. Tu sú nejaké ukážky, nie sú to digitálne reklamy, ale čo tým chce básnik povedať? Chceme tým povedať len to, že dobre sa na tom definuje ten rozdiel, že v jednotlivých fázach, keďže tie ciele sa líšia, tak je tie reklamy alebo ten obsah, ktorý v digitálnom prostredí tvoríme, sa líši. Čo si myslíš, Vicky, do ktorej fázy Seafing Docker by mohli patriť tieto reklamy? Povedzme, že by to boli v dnešnej dobe digitálne bannery na sociálnych sieťach. Ja by som ich zaradila do C fázy, lebo do popredia vystupuje značka a na oboch obrázkoch je ako keby centrom topánka. Čiže vidím takú snahu spojiť si topánky s Baťom, aby som chcela topánky skupovať k Baťovi. Že je to taká informačná, viac menej reklama na značku. Áno, na tomto príklade vidno, že tie reklamy môžu byť aj v iných fázach. Veľmi pekné sú tieto reklamy, ale už keď si pozrieme, vidíme, že toto nie sú úplne také isté typy reklam ako tie predtým, ktoré sú možno, že na C fázu, na oslovenie nejakej väčšej masy, ale mňa veľmi vždy fascinuje táto reklama, ktorá komunikuje prezvuky do vlaku od Baťu. Čiže viem si ju predstaviť výborne na zadnej strane cestovného lístka. Čiže toto je nejaká think fáza, niekto, kto už má chrobáka v hlave, nad tým možno často cestuje vlakom, tlačia ho tam, alebo sa mu zle sedí, keď musí byť obutý, neviem čo, v pevnej obuvi. Čiže atakuje to už niekoho, kto má chrobáka v hlave, kto nad niečím premýšľa. Vidíme tu ďalšie typy reklam, ktoré by takisto mohli byť niekde na hranici tej think fázy, čiže na niekoho, kto už nad niečím rozmýšľa, už tam v tých reklamách niekedy bývajú ceny. No a tu sme sa dostali do niečoho, čo je podľa mňa jednoznačné, v ktorej fáze sa nachádzajú tieto reklamy. Čo si myslíš, Vicky?
Podľa mňa dú, lebo už napríklad na tom ľavom baneri by som ho nazvala, už je nejaká zľava ponúkaná, čiže ako keby snažím sa odstrániť už nejakú bariéru, že to je možno pre mňa príliš drahý produkt a práve naopak snažím sa motivovať ku kúpe zľavou. Áno, a to napravo vyzerá načisto ako Google Shopping, hej? Že sú tam dokonca veľkosti, tých, teda veľkosti topánok s cenami, čiže vidíme, že tá fáza v tomto je trochu iná, je to niečo možno medzi Fink a Doo fázou pred Vianocami, ale tá Doo komunikácia je tam zjavná, sú tam nejaké ceny, výšky zľav a podobne. Tie fázy, chvíľku to trvá, kým sa to zmení ten slide v tej prezentácii, to niekedy sa v Zoome stáva, no tak to takto urobíme. Fázy Seafing Duke sa často v reálnom svete prelínajú, to znamená, že nedá sa povedať jednoznačne, že ktorá reklama, že táto reklama môže byť iba na jednu konkrétnu fázu, vidíme to hneď na tomto ďalšom slajde, ktorý tiež sa nejako dlho načítava. Ospravedlňujem sa, aspoň teda pri mne, dúfam, že... No, reklama Dedoles, ktorá komunikuje papuče. Je jasné, že táto reklama by mohla byť veľmi účinná na niekoho, kto si už kúpil 10 párov ponošiek Dedoles a zrazu vyrábame nejaký iný typ tovaru, čiže papuče veselé a mohla byť veľmi účinná na niekoho, kto už zákazníkom Dedoles je, ale asi uznáte, že by mohla úplne v pohode fungovať aj na nových zákazníkov, ktorí o Dedoles nikdy nepočuli, keďže tam je produkt atraktívne znázornený, možno, že to je nejaká forma videa a tak ďalej. Čiže tá reklama nemusí byť použiteľná len na jednu fázu. Podobne to vidíme s touto omaľovánkou, ktorá by mohla byť rozdávaná detským zákazníkom priamo na predajni, ale rovnako účinná by mohla byť ako nejaký teaser pre decka, ktorým distribujem do miestnych škôlok a decka s tým pádom spoznajú škrečku ešte predtým, ako budem nejakú kampaň robiť. Čiže aj tu vidno, že ten obsah môže byť použitý v rôznych fázach, nemusí byť len na jednu. Opäť mi nejde úplne ľahko prepnúť slide na prezentácii. Ak ste videli to Seafing Duke a spamätáte si, čo som povedal, že to je akoby nákupný lievik, alebo zákaznícky lievik, tak snažíme sa tých ľudí samozrejme z jednej tej fázy posunúť do ďalšej, čiže z tej fázy C do Think a Do a z Do do Care a tak ďalej. No ten posun môže trvať rôzne dlhý čas. Záleží to od toho, či tie nákupy bývajú spontánne, ako je to napríklad pri tom, keď ideme po Hviezdoslavom námestí a rozhodneme sa kúpiť si zmrzlinu a dovtedy sme nad tým neuvažovali, alebo tie nákupy môžu byť, alebo prípadne nákup nejakých ponožiek, takisto môžeme sa rozhodovať pár sekúnd, hodín alebo tak, až po týždne, mesiace, keď ide o niečo drahšie, ako napríklad nejaký pobyt, luxusná dovolenka a podobne, ale aj roky môže trvať posun zo C fázy do care fázy, keď ide napríklad o nejaké vysnívané drahé auto, na ktoré si musíme najprv našetriť. Druhé, potom ako si definujeme ciele, si definujeme publikum, to sme už skúšali pri tom Baťovi, to podobne by to mohlo byť pri Dedoles, C-fázu si vieme asi zadefinovať opäť, Think-fázu, môže ísť o ľudí, ktorí rozmýšľajú nad tým, že by si kúpili veselé ponožky, možno, že ešte nenabrali odvahu nosiť ponožky, ktoré každá je iná, ale to by mohla byť nejak tá Think-fáza. Doo-fáza by mohol byť človek, ktorý by už bol presvedčený, že si také ponožky chce kúpiť, ale nevedel by, či vo fusakliach alebo v Dedolesovi. A kerfáza môžu byť všetci, čo už si tie ponožky kúpili. Čiže jasné, keď sa pozrieme na ukážky niektorých reklám, tak tu vidíme napríklad e-mail od Martinusu. Vicky, čo si myslíš, do ktorej fázy by mohol patriť takýto e-mail? Je to z nejakých Vianoc, neviem, ktorých určite nie týchto a je tam napísané 5 knižných hitov pod všetky stromčeky a oslovenie milí Martinusáci. Tak čo si myslíš? Tak. Tým, že komunikujú na niekoho, kto už Martinus sa nakúpil, tak s najväčšou pravdepodobnosťou je to care fáza, ale ako keby tam vidíme nejaký prekryv s Doo fázou, keďže chcú naozaj motivovať k kúpe ďalšej knižky niekomu pod stromček, čiže nie vyslovene pre seba, takže trafila by som ju asi niekam medzi Doo a care. Super, súhlasím s tebou. Či to je to publikum, to si definujeme pre každú fázu. V ďalšom kroku si definujeme, čo budeme jednotlivým tým publikám hovoriť, čiže see, think, do, aj care publiku. Ideálne každému na mieru posolstvo, čiže nie je to isté všetkým.
Veľakrát v tej C-fáze sa tam vyskytujú také veci, ako sú nejaké blogy, tu sú tie vypísané tie veci, nejaké how-to videá, prípadne nejaké videoreklamy, audiospoty. V tej think fáze, keď už človek má nejaký zámer nakúpiť, tak často býva ten obsah iného charakteru, napríklad, keďže už o tom uvažuje, častokrát bývajú rôzne recenzie, prípadne spolupráca s influencermi, e-booky, rôzne prípadovky, keď ide napríklad do B2B, tak prípadová štúdia je výborným obsahom vo think fáze, prípadne nejaké ocenenia. Tá do fáza, tým, že už ten človek je v úvodzovkách na trhu, tak tam sa radia rôzne typy ako konfigurátory, kalkulačky, prípadne nejaký v e-shopoch, nejaký nákupný proces, nejaký sprievodca nákupom, keď ide povedzme o nejaký nábytok a podobne, ale aj také veci, ako sú live chat, prípadne lokátor pobočky. Takže to sú veci, ktoré patria do tej do fázy. A v care fáze mobilná aplikácia, prípadne newsletter, vernostný systém, či rôzne veci, ktorými môžeme komunikovať s tými existujúcimi zákazníkmi. Máme tu ukážku Saturu. Satur je cestovná kancelária, čo isto viete. A situácia, teraz sa presuňme do situácie najvyššej pandémie, aká bola, čiže tej najhorších týždňov, mesiacov. Že tá ich marketingová stratégia v tej dobe zrejme musela byť nejakým spôsobom aktualizovaná. Tu sú ukázané jednotlivé, už pripravené jednotlivé cieľové skupiny v jednotlivých fázach, čiže si fáza, povedzme, že ľudia, ktorí aj v dobe pandémie sú ochotní cestovať a tak ďalej, a tak ďalej. Tie jednotlivé ďalšie fázy a tá komunikácia tej cestovky v tých jednotlivých fázach sa môže líšiť. Mňa v tomto celom zaujala najmä tá C-fáza a D-fáza, bude k tomu aj príklad, ale všimli sme si, že Satur, cestovná kancelária, v dobe tej najväčšej pandémie vytvorila obsah, ktorý bol súčasťou zjavne ich marketingovej stratégie alebo digitálnej stratégie a to bola pravidelne aktualizovaná mapa, kde boli informácie o krajinách, aké sú tam obmedzenia. Delili ich do nejakých kategórií a tak ďalej. Článok sa umiestňoval v Google veľmi vysoko, keď človek hľadal bezpečné krajiny pre dovolenku a tak ďalej. Čiže bolo vidno, že tento content, tento obsah je zameraný na nejakú konkrétnu fázu. Neboli to ešte ľudia, ktorí boli presvedčení o tom, že pôjdu niekam cestovať, čiže bolo to skôr niekde na rozvojení toho see a think. Páčilo sa mi aj to, ako pre dúfázu využili úplne inú komunikáciu zase a to bola garancia, že povedzme, keď sa nakazíte a tak ďalej, alebo keď sa niečo zruší, tak vám vrátia peniaze. Čiže opäť bolo vidno, že iná komunikácia na tú fázu dú. Čiže komunikácia sa prispôsobuje jednotlivým fázam a nemá byť rovnaká na všetkých, lebo tí ľudia sú v úplne inom rozpoložení v tej fáze C, v úplne inom v tej fáze think, do a care. Keď už vieme, čo im budeme hovoriť, tak je dobré sa zamyslieť nad tým aj, že kde, čiže ako, aké kanály použijeme, ako ich chceme zasiahnuť. Z mojej skúsenosti je dobré neísť moc doširoka, alebo zdroje, väčšinou nikto nemá neobmedzené, čiže vyberať také kanály, kde to publikum vieme zasiahnuť čo najjednoduchšie. Nebudeme musieť na to míňať príliš veľa peňazí. Tie kanály nebudem teraz detailne prechádzať a všetkých tu zobrazím naraz. Čo si na tom, keďže prezentáciu dostanete, tak si môžete pozrieť aj potom. Čo je na tom zaujímavé je, že veľa tých kanálov sa dá použiť s dnešnými možnosťami cielenia na viaceré z tých fáz. Čiže sociálne siete vieme veľmi dobre použiť aj vo fáze C, ale aj vo fáze care, keďže vieme cieliť reklamu aj komunikáciu na našich existujúcich zákazníkov rôznymi spôsobmi. Čiže to je prvé zaujímavé, že sa dajú použiť na viacero fáz. A druhé zaujímavé pre mňa je to, že niektoré kanály v tej do fáze, čo je mimochodom fáza, ktorú niektoré firmy považujú za jedinú relevantnú, čiže jediné na to sa sústredia, že v tej do fáze veľa tých kanálov vypadne. To znamená, že tam zrazu sociálne siete častokrát až takú dôležitú rolu nehrajú a takisto možno, že nejaké video ako YouTube a tak ďalej, ale skôr také veci ako je organické vyhľadávanie a platené vyhľadávanie, prípadne veci, ktoré nikde inde nie sú a to sú porovnávači cien, čiže tam to je tá fáza, keď sú relevantné. Čiže kanály si volíme pre každú fázu podľa toho, aby sme najľahšie zasiahli tých ľudí v nich. Tu je pár ukážok.
rôznych reklám v rôznych kanáloch. Čo je toto, Viki, za reklama? To bude s najväčšou pravdepodobnosťou nejaká dynamická reklama, čiže niekto, kto si už pozeral niektoré z produktov Dedoles, tak sa mu tu automaticky nalinkujú, niektoré z nich sú zo zľavou, keď ako keby systém nemá dostatok produktov, tak tam doplní nejaké v podobnej kategórii. Čiže ak som si pozerala napríklad troje rôzne ponožky a nejaké papuče, tak dokážem ich tam mať oveľa viacej a ešte aj s nejakou výhodnejšou ponukou, čiže ak som si ich nekúpila hneď, tak toto je nejaká taká motivačná znovu oslovovacia reklama, že ich viem kúpiť so zľavou. Áno, je z toho jasné, že by ste asi takúto reklamu nepoužili pre nejakú svoju fázu, to znamená, že na niekoho, kto vás nepozná, lebo by z tohto chaotického zobrazenia produktov asi neúplne vedel, že čo ste zač a tak ďalej. Tu je ukázaná reklama vo vyhľadávaní od Slovenskej sporiteľne, ktorá je vo fáze Think a Do. Vidno pekne aj to, že ako sa komunikácia s reklamy, to isté sa vyskytuje potom na landing stránke. A tá reklama podľa mňa Think a Do fáza kvôli tomu, že niekto hľadá hypotéka pre mladých, tak ten už asi má o hypotéku jednoznačný záujem, lebo vie, že vôbec nejaká hypotéka pre mladých existuje, čiže už je na tej Think a Do ceste, už je niekde ďalej. Posledná časť pri definovaní Think a Do a nemenej dôležitá je, že mali by sme si zvoliť, ako budeme merať úspech. My sme spomínali pri marketingovej stratégii nejaký cieľ. To nie je to isté, ako to, čo si povieme Think a Do. Think a Do to sú veľakrát už ten cieľ rozmenený na drobné. Čiže tam sú nejaké čiastkové ciele v tom Think a Do. Z mojej skúsenosti je dobré, hoci v digitále sa dá merať hrozne veľa vecí, až takých prekvapivých, že až do takého detailu, niekedy to ľudí láka, že keď sa toto dá merať, tak poďme to merať. Z mojej skúsenosti treba voliť nie čo najsofistikovanejšie, ale čo najjednoduchšie spôsoby merania efektivity, lebo s tými sofistikovanými sa častokrát zamotáme a nebudeme vedieť vlastne, čo to číslo hovorí. Čiže v tých fázach see, think, do, care, tie metriky bývajú rôzne. V tej fáze see skôr také, ktoré hovoria možno niečo o zásahu reklamy, frekvencii, prípadne sa pýtame ľudí, či si vybavia našu značku, čiže nejaký awareness, nejaké povedomie, či si nás proste zapamätali. Mení sa toto nejako smerom ku fázi Think, Viki, alebo myslím si, že tam tie metriky by mohli byť aj také isté? Teraz, či sa to mení medzi ktorými fázami? See a Think. No určite sa to mení. A tie si sú skôr také zásahové. Think už chcem zistiť, že či tých, čo som zasiahla, či som u nich vzbudila nejaký záujem, takže tam sa asi budem pozerať na to, ako sa už správajú na mojom webe. Či si napríklad stiahli špecifikáciu produktu, alebo si možno už išli niečo pridať do košíka a nakoniec sa rozhodli, že ešte nie. Alebo koľko času napríklad na stránke strávili, čiže či si trebárs porovnávali alebo konfigurovali si vozidlo alebo niečo podobné. Takže určite nie je to isté ako v tej fáze. A kde to bude rozdiel medzi do a care? Áno, súhlasím. A tí z vás, ktorí sa už naplnili časový limit, keďže vieme, že v dobe pandémie všetci máme kalendárie rozsekané na hodiny a žiadny meeting nemôže trvať ani o minútu dlhšie, tak pokojne sa môžete odpojiť. Posielame záznam z tohto a nebude to už dlho trvať. Čiže tí z vás, ktorí máte čas, tak budeme radi, keď dostanete. Čiže správne si vo Think si podľa ešte lepšie metriky, ako sú v prezentácii. A presne tak, s tými možnosťami, čo dneska máme, môžeme merať aj také veci, ako je stiahnutie dokumentov, nejaké špecifikácie. Tá dúfáza to už je, býva často také ako nákup. Však, či je tam ešte niečo iné, Viki? Nákup, prípadne odoslanie napríklad žiadosti už o cenovú ponuku alebo niečo takého typu. Čiže už som taký, že už chcem. Akože je to niekde medzi Think a Do, ale ak nie som vyslovene e-shop, tak nezmeriam nákup, ale môžem teda zmerať nejaký, napríklad rezerváciu alebo niečo podobné. Áno, niekedy dokonca je také, možno, že by považované za blbosti, ale ja to považujem za veľmi dobrú metriku a to je návšteva nejakej konkrétnej stránky, napríklad kontaktnej stránky. Čiže podľa toho, aké mám možnosti merať na webe, tak môžem merať rôzne veci, ale môžu to byť aj také nízkourovňové metriky, pretože nepotrebujem to merať ako v laboratóriu. Takže care fáza už potom býva také ako opakovaný nákup, dlhodobá hodnota zákazníka, prípadne nejaké odporúčanie ďalším zákazníkom. Čiže podstatné je si zapamätať, metriky sa líšia po tých jednotlivých fázach a v každej meriame niečo iné. My vám ukážeme potom aj, ako to meriame my.
A z toho Sifing Looker celého, čo si stačí zapamätať, je, čo znamenajú tie jednotlivé fázy a potom, že potrebujeme 5 vecí si definovať. Ciele, publikum, obsah, kanály a ako budeme ich merať. Či sa nám tie ciele darí naplňať. Takže to bolo Sifing Looker trocha do detailov. Posledné, čo vám ukážeme, je, ako to robíme my. Čiže zo pár takých ukážok z našej marketingovej stratégie, aby ste vedeli, že nerozprávame o niečom, čo absolútne čo absolútne nepoužívame. Čiže prvé, ako si stanovujeme ciele. Ja mám takú obľúbenú metódu na to, ktorú som spoznal asi pred 3 rokmi a mne sa hrozne páči. Volá sa táto metóda OKR, ako Objective a Key Results, a není vymyslená úplne pre marketing, ale skôr management alebo zlepšovanie líderských schopností v tíme a tak. A v to len krátkosti by som vysvetlil, čo to znamená, lebo hneď na to vám ukážem, že aké ciele máme stanovené podľa tohto frameworku my. OKR vysvetlím na príklade mimo marketingu aj mimo možnože manažmentu, a je to tu na tomto screenshote, ktorý mne sa páčil kvôli tomu, že je zo športového sveta. A pri OKR vedenie firmy povie nejaký hlavný cieľ, to je tento objektív, väčšinou sa týka peňazí, nebudeme si klamať, čiže aj v tomto prípade toto je OKR framework pre futbalový klub z amerického futbalu NFL. Čiže majitelia firmy dajú cieľ, zárob nám peniažky. Najali tohto generálneho manažéra, najali ho na to, lebo si myslia, že vie, ako zarobiť tie peniažky. Objektív dáva vedenie. Generálny manažer bol prijatý na to, že vie, že ako to tie ciele naplniť, a generálny manažer si stanoví tieto dva key results, môže byť ich aj viac. A tie key results sú, on si myslí, že peniažky zarobíme takým spôsobom, že poprvé vyhráme titul, to sa v NFL povie Super Bowl, a po druhé, zaplníme štadión. V priemere to bude viac ako 88% ročne. Hej. Čiže super na tom je to, že tento generálny manažer potom monitoruje len tieto dva body, ktoré on si stanovil ako key results. Každý krát, keď si ho vedenie zavolá na koberček, tak on im bude prezentovať, ako sa mu darí naplňať tieto dva. Keďže nie je na to sám, ale má tam nejakého ďalšieho trénera, teda head coacha, a nejakého ďalšieho človeka, tak jeden key result dá ako cieľ tomu trénerovi, povie mu, teba som našiel preto, alebo najal preto, aby si vyhral titul. A potom má šéfa PR oddelenia, ktorému povie, ty urobíš všetko preto, aby sme zaplnili štadión. A títo dvaja týpci, ktorým on dal tieto ciele, tak si povedia, moja úloha je vyhrať Super Bowl, vôbec nepozerá na to, že má zarobiť nejaké peniažky alebo zaplniť štadión, on sa pozerá len na tento. Čiže key result generál manažera sa stáva cieľom tohto trénera hlavným, čiže tým objektív. A takto kaskadovi toto ide ďalej. Coach povie, na to, aby sme vyhrali Super Bowl, jeden z tých key results je, potrebujeme byť tretí najlepší, pri najhoršom tretí najlepší obranný tým, akože mať tretí najlepšiu obranu v celej lige. A ten cieľ dá trénerovi obrancov. Chápete? Čiže veľmi jednoduché. My tieto ciele v našej marketingovej stratégii máme definované tak, podobne ako pri tomto futbalovom prípade, našim hlavným cieľom, ten je vyjadrený v peniažkoch, koľko nového biznisu, koľko je to v 100 000 eur nového biznisu, ktoré ročne máme priniesť, ročne, podotýkam. To je možno tá vec, kvôli ktorej našu marketingovú stratégiu potom máme tendenciu v ročných intervaloch aktualizovať, ale to je ten objektív. A potom ja ako človek, ktorý nášmu marketingu a predaju šéfuje, poviem, aký key results si myslím, že ja potrebujem dosiahnuť. No a tie sú u nás vyjadrené iba v jednej veci, a to sú v počte leadov, ktoré náš marketing má priniesť. Čiže my potom pri akejkoľvek marketingovej aktivite, ktorú robíme, tak sa vzadu v hlave myslíme na to, koľko leadov priniesie tá aktivita. Či to nejakým spôsobom pomôže priniesť nejaké lídy ľudí, ktorí sa zaregistrujú. Také niečo, ako ste vy tu dnes, tak to sú pre nás chladné lídy, to sú ľudia, ktorí sa možno, že ste ešte včera alebo pred týždňom o nás nič nevedeli a dnes ste na našom webinári. Čiže to je pre nás chladný líd a horúci líd je pre nás niekto, kto chce od nás nejaké služby. Druhý key result býva pre nás povedomie o našej agentúre medzi marketermi. To sa na slovenskom trhu najľahšie vie zistiť tak, že si pozrieme rebríček agentúr podľa spontánnej znalosti, ktorý sa raz ročne vytvára. Tu je ukážka našich cieľových skupín, čiže vidíte, že veľmi konkrétne sú zadefinované.
C-fáze sú to marketéri, marketérky z našich vertikál. My sa nesústredíme na celý trh, ale iba na nejaké konkrétne vertikály. V zmysle vertikálov myslíme napríklad financie, čiže banky a tak napríklad. Ale tých je viacej. Čiže vidíme tu veľmi presne definované cieľové skupiny v C-fáze, Think-fáze, takisto v DU-fáze. To sú ľudia, ktorí si vyberajú agentúru pre výkonnostný marketing. To je pre nás DU-fáza. Čiže vyberajú, čiže oslovujú agentúry. Našu a nejaké ďalšie. Takže Think DU je zadefinované. Tie ciele sa pre tie jednotlivé fázy líšia. V C-fáze ide u nás o to awareness, čiže akákoľvek aktivita, ktorú aj budeme zvyky ukazovať za chvíľku, tak niektoré z nich sú zamerané na také masovejšie publikum a niektoré z nich potom už na reálne na užšie. Vo Think-fáze nám ide len o to, aby sme získali chladné lídy, aj konkrétny počet, ktorý vidíte teraz na slide. A v DU-fáze, aby sme získali horúce lídy, to sú pre nás firmy, ktoré si niečo od nás chcú objednať, či si vyžiadajú cenovú ponuku. Takže to je to, tu je ukážka toho, že naozaj reálne sa pozrieme na tú awareness, toto sú dva screenshoty rebríčka z agentúr podľa spontánnej znalosti 2020 a 2021, kde sme sa zlepšili o 3 priečky, či tak nejak. No a poďme na tie príklady našich marketingových aktivít. Tu sú niekoľko z nich, veľa z toho je video obsah a niektoré z nich sú také, že idú skôr po masách a to je marketing obedu. Sa snažíme v takej skôr menej sofistikovanej forme hovoriť o marketingu, možno, že v takej populárno-náučnej, v takej zábavnejšej, až po obsah, ktorý ide už po reálne, po relatívne sofistikovanejších témach, kde by sme masy možno nezaujali a tie aj robíme za úplne iným účelom. Čiže video obsah rôzneho charakteru, to je jeden z toho. Robíme z toho aj podcast, čiže aj v tomto smere sme aktívni, ale do akej fázy by si TV-ky radila niečo také, ako vidíme teraz. To znamená publikáciu, možno, že v nedigitálnych médiách, v printe a tak ďalej. Myslíš si, že to má šancu osloviť niektoré z našich cieľových publik? Ja som to radila do fázy C, keďže nevždy sa vôbec fokusujeme na nejaké marketingové médiá, ale bývame v takých úplne niekedy, by som povedala, že random miestach. Takže asi skôr tam, že ak od nás ešte nikto nikdy nepočul, ale prečíta si od nás zaujímavý článok, tak ho môžeme zasiahnuť ešte v tej fáze, kedy o nás vôbec ani netuší. Áno, to sú tieto dva screenshoty. Takisto chodíme prednášať na nejaké konferencie, kde chodia marketéri, ktorí takisto sa môžu od nás na takýchto miestach dozvedieť, prípadne mentorujeme, kde je o to záujem, ako v tomto prípade v inkubátore na STU. Čiže tých aktivít je naozaj veľké množstvo, ktoré robíme, ale každá z nich je jasné, v ktorej fáze si Think Docker sa nachádza. Ja by som sa ešte prepol, troška mi tu háporuje tá prezentácia, čiže sa teším, že už konečne slajdy môžem vypnúť, ale chcel som sa ešte prepnúť na tie otázky, keďže viem, že tam nejaké sú. Sekunda a už budeme na nich. Prejdeme ich rýchlo, viem, že už 13 minút, 14 minút bez čas, ale to už nebude dlho trvať, tých otázok tu je zopár, čiže ďakujem každopádne tým, čo už ste sa aj odpojili, lebo ste už nemali čas a odpovede nezaberú veľa času. Príklady komunikačnej stratégie, aký mali rozsah, čo všetko zahrňali. Bohužiaľ, toto nemáme pripravené, máme ale také školenie content marketingu, kde o tomto máme toho veľa, tam aj s príkladnými screenshotami a tak ďalej, čiže ak by ste mali niekto záujem, pokojne sa ozvite, môžeme také školenie pre vás zrealizovať, ale spomínal som, že tam býva aj také veci, ako je tone of voice, brand voice, čiže ako tá značka má komunikovať, ako má pôsobiť, či má byť skôr funky alebo seriózna a tak ďalej. Komunikačná stratégia je veľmi dôležitá, kvôli tomu, najmä keď logicky sa nejakým životným cyklom menia marketéri v tej firme a bolo by dobre, keby neboli marketéri, marketérky, tí, čo určujú, aký má tá značka voice podľa toho, ako majú náladu a tak ďalej. Prípadne, keď delegujete niektoré vaše marketingové aktivity na agentúry, tiež je dobré, aby dostali ten tone of voice, brand voice, čiže je to zaujímavá téma, nemáme to v tejto chvíli nachystané, ale aspoň čo si sme o tom povedali. Čiže počíta sa trochu aj komunikačná stratégia, ale nie je to všetko, čo postačuje v marketingu, podľa mňa. A hoci je veľmi užitočná a opäť, a paradoxne videl som ju častejšie ako marketingovú stratégiu.
Niekto píše, že do detailov máte vypracovanú Porter 5 Forces, to neviem, čo je to z nejako zo Star Treku. Odporúčam všetkým, priniesie veľa odpovedí nielen o konkurencii. To nemal byť výsmech, že to z nejak zo Star Treku, ale rád sa niečo naučím aj ja toto netuším, čo je. Ty, Vicky, tušíš? Tuším, lebo si pamätám, že sme to ešte na marketingu preverali na niektorej z prednášok a to sú, nie je to 5 Forces, ale je to model 5 sil od Portera. Ale áno, môže to byť aj Star Treková loď. OK, tak potom ja som tu za toho, čo nemá prehľad všeobecný. Ale ďakujeme, to pozriem si, určite si to vygooglím, čo to je a doštudujem si. Nemáme stratégiu, ale zapájam sa do púlu. Ďakujem. Prieskum, o ktorom hovoríte, bol robený na Slovensku? Neviem teraz, čo myslíte, ten marketingový prieskum? Prišlo to počas toho, ako si hovoril o tých stereotypoch. Takže myslím, že bola otázka na nebol, ten prieskum. Nebol robený na Slovensku určite, ale nebude to ďaleko podľa mňa od reality ani... Hlavne ani to nemalo byť také, že by ste si z tých dát mali niečo brať, že teraz fúha, tak my predávame auto, tak poďme rýchlo komunikovať na ženy. Skôr tým bolo povedané to, aby ste v tých stereotypoch nežili zbytočne, lebo nie je to nič prínosné, len skôr by som sa rozhodoval na základe dát, ako na základe toho, že mám nejakú intuíciu a tak. Ak berieme do úvahy správanie spotrebiteľov, ich interakcie už určujeme už personu, nie cieľovú skupinu. Správne? To je na mňa príliš akademická otázka. Ale môžem povedať, že my nemáme v našej stratégii určené cieľovky, teda máme tam aj cieľovku, ale máme tam persony. Máme tam, myslím, že marketérka Zuzana, majiteľ firmy Jozef a sú tam akože vyslovene definovaní, že aké sú ich hodnoty, ako sa správajú, takže predpokladám, že sa tým myslí toto a my sme ich využívali tiež. Využívali, dobre, že hovoríš, lebo ich už nevyužívame, Viki. My teraz využívame, povedal by som, že persony, ale skôr, neviem, či sa to dá nazvať dokonca persona, lebo ja som si schopný pod každou z tých person predstaviť veľmi konkrétneho človeka. Čiže viem, čo je pre mňa branžový influencer, to znamená, že marketerský influencer, niekto, kto... typu Filip Kuna, ktorý je známy v oblasti content marketingu a už sa z neho stal aj youtuber. Som sa dneska ráno pozeral na jeho video a má, neviem, niektoré jeho videá majú 20 000 zhliadnutí, čo som bol šokovaný. Čiže niekto, kto je známy v marketingu ako influencer, je jedna z našich cieľoviek v našej marketingovej stratégii. A C-level marketer, C-level človek alebo marketer akýkoľvek z firmy je pre nás cieľovka. Čiže vieme, že keď spravíme webinár ako je tento, tak keď sa nám zaregistrovalo 300 ľudí, tak to je pre nás, je tam, vidíme jednoznačne podľa tých firiem a tých adries, že ktorí z nich sú naša cieľovka, ktorí z nich nie sú naša cieľovka. Ďakujeme každopádne za všetky otázky, aj že ste nás nenechali v štychu, že ste hlasovali vo všetkých anketách. Ja už asi len vypnem tú prezentáciu. Teda zdieľanie a teším sa, že ste vydržali väčšina z vás až doteraz. Dúfam, že nám udržíte priazeň aj na budúcich webinároch alebo inom obsahu, ktorý publikujeme. Ja by som dal do pozornosti marketing k obedu, ktorý podľa mňa, on má veľmi vzostupnú krivku v počte sledovateľov a podľa mňa aj v kvalite tých relácií, ale aj niektoré staršie vás môžu zaujať, veľmi dobrý obsah pre marketerov, marketerky. Pokiaľ máte výčitky svedomia, keď počúvate len také neodborné veci, tak si možno niekedy pustíte a môžete aj na pláži si pustiť a trošku sa edukovať aj v tomto smere. Vicky, ako si sa cítila dneska počas tohto webinára? Viem, že si mala trošku stres z toho, ale myslím, že opadol z teba. Okrem toho mi bolo celú dobu strašne teplo, lebo máme v opise jednu jedinú miestnosť, kde dokážem mať kľud a v tej som... A nie je tam klíma. Typický problém návratov po pandémii naspäť do ofisov. Zrazu potrebujeme miestnosti. Je to tak. Ja som teraz v zahraničí a sa hanbím, že vyzerám jak taký americký poľnohospodár červený, jak toto. Ale troška som sa teda opálil. Takže ďakujeme za pozornosť a tešíme sa zase na budúce. Pošleme vám všetko, čo sme sľúbili.